Obilie je zožaté, v humnách vymlátené a nasypané vo vreciach čakalo na zomletie. V dedinách klopotali mlyny, do ktorých gazdovia zvážali plné vrecia s obilím, aby si neskôr odviezli bielučkú múku. A potom sa už v domácnostiach mohol piecť voňavý, mäkký chlebík pre celú rodinu, aj sladké koláče pre hostí. Koryto na cesto a veľká varecha na miesenie nesmeli chýbať v žiadnej kuchyni. A dobrá gazdina sa poznala práve podľa toho, aký pekný chlebík dokázala upiecť. Deti nám teraz ukážu, aké gazdinky vyrastajú medzi nimi. Potom to spraviť naraz. Môže byť? Jasne, ďakujem. Odneste vrecia do mlynice. Tak, pán Mlynár, už sme tu, ako sme sa dohodli. No konečne, veď už ste tu mali byť. Odneste rýchlo vrecia do mlynice. Počkajte na mňa, počkajte, aj moje zomelte. No, Pálko, teba
žatve a dožinkoch prišla jeseň a s ňou aj zber ďalšej úrody. V sadoch dozrievali červené jablčka, vo viniciach voňalo hrozno a dospelí i deti veru mali čo robiť, aby stihli včas pozberať ovocie, orechy i zeleninu. Na dvoroch vo veľkých kotloch bublal slivkový lekvár, do sudov sa natláčala kapusta, na lieskach sa sušili krížalky jablk a hrušiek. Vo vinárskych oblastiach bývalo na jeseň zase rušno vo vinohradoch a v pivniciach, lebo cesta od Strabca Hrozna po súdok dobrého vína bola dlhá a namáhavá. A popri všetkej práci sa našiel aj čas na hry a veselé zábavky pre malých i veľkých. Uletelo a ja mám toľko roboty, že ani neviem, kde mi hlava stojí. Ovocie dozrelo, no kto mi len pomôže? My ti pomôžeme! Oberaj, jablčka, oberaj, všetko do koša pozbieraj. Sladučké, voňavé, len dozreté, veď už je po lete, Sadaj, už ideš domov? Ešte nie, ešte musím obrať hrozno. Oberaj, nosienko, oberaj, všetko do koša pozbieraj. Sladučké, voňavé, len dozreté, veď už je po lete, Sadaj, už si obral? Áno, už som obral. A čo budeš z toho hrozna robiť? Vínko. Nesieme slúb vína od nás do Budína. Ktože si ho kúpi, ten nebude hlúpy. Kúpte si ho vy, richtár, aj vy, gombár. Kúpte vínko, kúpte, len nám ho zaplatte. A za čo to víno? Za 10 zlatých. To nie je drahé, len či je dobré. Sladučké ako cukor a kyslasté ako ocot. Ale to je akési čudné víno. A kde ho lisovali? Na stáčniku pod stáčnikom. Musí byť chýrne. Nože nech ho okúsime. A závdavok kto platí? No aj piť, aj závdavok platiť. No to je trošku priveľa. Ale nevadí. Zložte ten súd, hneď vrazím do točku a okúsime ho. Dobre je. Ale veď ten váš súd tečie. To ste ho vy vypustili. Zaplatíte, ak nie beda bude. Ale dobre je, zaplatí. Takto, tak, naučím ťa zametať. Už môžete